Hunt City 1535. Sledujete test účinku nápoja číslo 2 značka Kofotina na ľudský organizmus. Psychosomatické procesy v mozgu figuranta sa premietnú z jeho mysle do priestoru, ktorý je snímaný špeciálne vyvinutou kamerou schopnou zachytiť pocity do vizuálnej podoby. Test nápoja číslo 2 značka Kofotina. Pri opakovanom teste bola Kofotina nahradená originál Kofolov. Test nápoja číslo 1 značka Kofola.